Čau, nová epizoda podcastu Lexon a naším dnešním hostem je Adam Sabo, Head of Sports v Canyon SRAM Zonda Crypto, což je podle UCI žebříčku z loňského roku třetí nejúspěšnější World tým v ženském pelotonu. Ahoj Adame. Ahoj. Ahoj, zdravím všetkých poslucháčov. Díky. Hele, co vlastně znamená ta pozice Head of Sports? Ty jsi byl do ní jmenovaný poměrně nedávno, tak by mě zajímalo, co to vlastně všechno obnáší. Tým, že obecne ako ženská cyklistika sa rozširuje a zväčšuje a aj týmy sa zväčšujú, tak už vlastne není úplne možné spraviť, že je to len cyklistický tím. My to podľa nejakého vzorca to preberáme od mužov, že vlastne ten celý tím už musí fungovať viac menej ako taká malá firma. Tým pádom sme to rozdelili na 3 úseky. Jeden ten je športový, ktorému vedúci som ja, čo je vlastne akože ten najväčší úsek. Potom máme business úsek, kde majú na starosti sponzorov, hľadanie tých finančných prostriedkov a ďalších partnerov a potom marketing. A celé akoby, aby to bolo jasné pre všetkých, tak aby to chápali proste aj posluchači, to celé prepojenie, že my keď pôjdeme na závod ako ten športový úsek, má na starosti marketing, aby o tom dozvedeli ľudia a potom business úsek, aby to vedeli predať. Takže veľmi jednoducho vysvetlené, takto by to malo fungovať a takto to funguje aj dajme tomu aj v iných zdravé ekonomicky postavených týmoch. Jasný. K tomu, jako detailněji se k tomu ještě asi dostaneme. Nicméně mě ještě zajímá na úvod, jak ty ses vlastně vůbec na tuhle pozici dostal. My jsme se dívali samozřejmě na tvůj LinkedIn, jo, že ten začátek byl někde v UCI centru, tak možná jestli bys tady o tom nám trochu povykládal, protože ty jsi jakoby, že jo, my to víme, jsi v nejlepších letech, 33, 34 a což mi přijde, že jsi poměrně mladý na to, v jaké už jsi pozici, tak vůbec jak ses k tomuhle jako vypracoval a já mám takový dojem, teď nemyslím to nějak zle, ale já mám pocit, že ty nemáš za sebou úplně jakoby závodní background, že bys vyšel z toho, že jsi prošel jakoby nějakým závodním týmem a překlopil jsi vlastně tu svoji práci ze závodníka do pozice sportovního ředitele. Áno, to máš pravdu, ale teraz neviem, jak veľmi ďaleko zajdeme do času. Vem to klidně fakt od začátku, protože to je vlastně to, co mě nejvíc zajímá, jak vlastně se k tomu člověk jako rozhodne, nebo co musí všechno udělat, aby vlastně z nuly se dokázal jako do takové pozice dostat. Áno, máš vlastne pravdu. Nemám za sebou až taký veľmi veľký pretekársky background, ale pretekal som ako junior, ako 23-kár na ceste aj vlastne na Horákoch. Súbežne som študoval na Univerzity Komenského Fakultu telesnej výchovy a športu, špecializácia trenérstvo. Práve prišiel ten zlomový ročník tretí, kde vlastne mal som štátnice a mal som napísať bakalárskú prácu a vlastne ten štúdium celkom by zabralo času. Ani toľko času som nevedel tráviť vlastne tréningom, jak dovtedy a nemal som nejaké akože prevratné výsledky, takže sme sa vtedy v tom čase bojovali o to asi ďalší 4 a 5, aby sme sa dostali do Dukly Trenčín ešte vtedy, čo bol jediný kontinentálny tým na Slovensku, aby sme sa dostali na nejakú platenú pozíciu, alebo vlastne aby sme sa dostali k nejakému dobrému závodnému programu, ale to sa mi nepodarilo a mi to potom akože došlo, že to úsilie, čo som dal k tomu tréningu a trénovaniu, tak mi to úplne nejavilo, že by to bolo akože výhodné. Takže viacej som sa sústredil na tú školu, čo som úspešne dokončil v roku 2012. Zároveň som nastúpil hneď ako asistent trénera k reprezentácii k slovenskému juniorom. A tam potom postupne som sa prepracoval ešte ako hlavný tréner juniorov, viedol som aj 23-kárskú reprezentáciu Slovenska. Potom som dostal jednu zaujímavú ponuku, takže rok a pol som býval v Malajzii, kde som viedol jeden malajský kontinentálny tím. Je to akože, znie to dosť exotické, ale
ja si myslím, že veľmi, veľmi veľa mi to dalo. Práve akože tie roky v Malajzii alebo tie roky v Ázii, alebo chodiť tam na tie tamojšie preteky, tamojšie závody. No a vlastne, aby sme to dali do nejakého timelineu, takže som sa vrátil v roku 2017 na Slovensko a vtedy sme vlastne rozbehli kolegami, alebo vtedy som dostal takú zaujímavú ponuku, že sme rozbiehali jeden maďarský kontinentálny tím, ktorý je asi pre slovenských, ale aj českých poslucháčov známy, volalo sa to Panon Cycling. Známy aj kvôli tomu, lebo z tohto celku potom vyšli ako pretekári Attila Walter, ktorý v súčasnosti jazdí za Vismu. Vyšiel z toho Marton Dina, ktorý je pre českých poslucháčov veľmi známy, jazdil veľmi dobré sezóny v ATT Investments. Vlastne Erik Vetter, ktorý bol tiež medzi profesionálmi v Komete. A ja si myslím, že bol to jeden z tých najlepších tímov, kde som doteraz pôsobil, čo sa týka tejto celého kolektívu. A vlastne to sme riešili od roku 2017. Celý tým sme dali vlastne na cesty 2018-2019, ale nemali sme úplne veľmi dobré finančné možnosti, takže aj z toho hľadiska som vlastne vtedy prestúpil do UCI centra, kde som mal nejaké kontakty predtým, lebo počas môjho štúdia na vysokej škole som tam mal na jednej polročnej stáži a využívajúc tie kontakty som sa dostal vlastne naspäť ako tréner ženského tímu vtedy. Takže vlastne od roku 2019 som vlastne pracoval v ženskom tíme. A vlastne tak sme sa dostali až ku Canyonu teraz. To je zajímavá cesta. Jo. Ale měl jsi během své dosavadní kariéry nějakýho mentora nebo někoho, kdo tě vedl, nebo seš vyloženě samorost, že ty nabídky nějak přicházely a ty si je různě bral? Mentora som nemal a dokonca som nemal ani žiadneho športového riaditeľa, nejakého skúsenejšieho, ktoré by som mal s sebou v aute. Ja si pamätám, že ešte na začiatku, keď vlastne prvýkrát, keď som nastúpil do vlastne k reprezentácii, ja som vôbec nevedel, čo to je byť športovým riaditeľom, lebo u nás bola zaužívaná hlavne vtedy ešte ten pojem tréner. Takže vlastne tréner bol vlastne všetko, že aj trénoval, ale bol aj športovým riaditeľom, čož vlastne až keď som vlastne dostal do tej cyklistiky, tak bolo jasné, že vlastne tréner a športový riaditeľ to sú dve rôzne svety a viacej som sa profiloval ako športový riaditeľ, než ako tréner, hoci na trénerstvo mám mnoho papierov a študoval som to 5 rokov na škole, takže život to nejako zariadil tak, že som sa stal športovým riaditeľom a čím ďalej, tak tým viacej som sa staral o tú organizačnú stránku toho celého týmu alebo celého vlastne cyklistiky ako obecně. Takže ty začátky asi musely být docela náročný, ne? Pro tebe jakoby máš nějaký úplně první, nebo vzpomínky na nějaký úplně začátky, ty první závody třeba, co jsi takhle vedl? Mám, no a vlastne vtedy, ako keď som začínal, tak aby som vlastne pochopil, že o čom to bude, tak vtedy bol v Dukli Trenčín a aj CK Epic Dohňany, ktorí istý čas mali kontinentálny tým a tam som mal dvoch takých známych športových riaditeľov alebo známych mien českej a slovenskej cyklistiky. Jeden bol Martin Ryška a druhý bol Jan Valach, ktorí mi dali nejaké rady do toho úplného začiatku. Za čo som pre nich akože dodnes vlastne vďačný, lebo fakt ako tie začiatky v tých rokoch, teraz sa bavíme o roku 2013-2014, relatívne akože dávna doba, 10 rokov dozadu, 10-11, takže fakt akože tie začiatky boli tam, ale ja som chodil akože s takým otvoreným okom akože okolo a snažil som sa vždy okúkať, že čo je nové a jak to robia iné týmy, takže vlastne ja som rád chodil aj kvôli tomu na tie preteky, aby som vlastne pochopil, že o čom to celé je. A áno, nebolo to úplne jednoduché, lebo ani nie som nejaký extrovertný typ, ktorý by rád robil s ľuďmi, ale postupom času som sa to musel naučiť a ešte špeciálne k tomu ženskom kolektívu, tak to je akože každým tým týmom je to náročnější, dá se povedať. Jo, k tomu se ještě určitě dostaneme. Mě zaujalo vlastně to, jak jsi mluvil o té jakoby stáži v UCI. Jak to tam vůbec jako funguje? Je to nějak otevřený pro všechny, nebo dá se tam takhle jakoby vzdělat, nebo co to všechno třeba nabízí? Ja si myslím, že, ako som hovoril, bavíme sa teraz o minulosti už nejakých desiatkách rokov. Takže vtedy to určite fungovalo ináč.
či to funguje dneska, ale viem, že ten základný koncept je taký istý. Vlastne ja som, tým, že som mal už nejaké kvalifikácie ako tréner, tak som sa mohol dostať na, dá sa povedať, tú najvyššiu úroveň, čo oni ponúkajú v rámci UCI ako trénerský kurz. A vyhľadal som to kvôli tomu, lebo moja univerzita, alebo univerzita, kde som vtedy študoval, tak bol super v tom obecnom slova zmysle, že obecne mi dal veľa, aby som pochopil, jak funguje proste telo pod záťažou, fyziologické procesy a tak ďalej, ale vyhľadal som niečo špeciálne, lebo my sme vlastne mali jeden wattmeter na jednom ergometri, čo prísne bolo strážené v jednom laboratóriu, kde sme museli akože vyžiadať pomaly akože rok dopredu, aby sme sa tam dostali, takže keď sme sa tam dostali, tak sme kúkali na to, že wow, wattmeter. A ono to vlastne ako vtedy už vo svete fungovalo, že v podstate wattmeter bol akože úplne bežný súčasť bicykla. Takže som hľadal, akože, aby som niečo akože špeciálne som sa naučil v tej cyklistike, jak trénovať s wattmi a jak trénovať vlastne viacej efektívne. A bolo to aj z toho pohľadu, lebo ja som bol totálny športový antitalent a vôbec mi to nešlo. A som hľadal, že proste to neexistuje, že proste ja jazdím, ja neviem, 20-30 tisíc kilometrov ročne a tie výsledky akože úplne neprichádzajú, takže vlastne som sa vzdelával v tomto smeru. Tak som prišiel aj na to UCI a na ten UCI kurz a asi som sa im tam zapáčil, lebo mi bolo prvýkrát ponúknuté, že by som tam mohol zostať ako na stáž, alebo že by som sa tam mal vrátiť potom na stáž. Najprv to bolo na 3 mesiace, ale konec som tam zostal asi pol roka a ešte párkrát ma zavolali, keď potrebovali výpomoc, že mali tam nárazovo nejak veľa skupín, aby som tam prišiel, takže tam som sa k tomu dostal aj trénovať s pretekármi, ktoré nepochádzali z Európy. Ty už si to před chvilkou říkal, že si potom pokračoval do Malajsie, potom co jsi dostal nabídku. Jak to pro tebe byl velký kulturně sportovní šok? Sportovo asi ani nie, ale kultúrne to bolo, lebo som vlastne tam prišiel, že ako dostal som vnúku, prišiel som najprv kvázi na skúšku, takže som tam prišiel v oktobri 2015 alebo 16, to si už nepamätám presne, ale viem, že prvé moje preteky boli Tour of Hainan, čo už bolo. Poprvé som bol tak ďaleko od domova, poprvé v Číne a poprvé som bol na pretekoch v kategórii HC, to bolo ešte vtedy, teraz je to pro. Takže bolo to pre mňa akože kultúrne veľmi veľký šok. A hlavne sme tam prišli v októbri a pamätám si, že tam bolo 35 stupňov. Takže aj z toho pohľadu to bol šok. Spravili sme preteky, ešte potom sme mali akože predtým sme mali ešte pár tréningov v Malajzii, ešte pár dní potom som vlastne strávil v Malajzii a vlastne akože na konci toho pobytu, čo už bolo asi mesiac, som podpísal na ďalší rok a na pár týždňov som sa vrátil domov a vlastne od 1. januára som vlastne vyslovene nastúpil do lietadla a odletel som na ďalší rok a pol do Malajzie. Já jsem právě v jednom rozhovoru četl, že si je tam naučil koukat ty závodníky na cyklopočítači na jiné věci, než jenom na teplotu a rychlost. Tak by mě zajímalo, jak moc se pod tvým dohledem a přenesením tady těch zkušeností a modernějších metod, řekněme, ten tým posunul. A musím povedať, že ten tým bol tým, že boli vlastne v Malézii majú viac menej akože 2 kopce, ale 2 brutálne dlhé kopce a ináč je to celá rovina. Takže viacej sú tam šprinteri. A celkovo akože ten národ je akože tak šprintersky nadanejší, lebo majú, teraz trepnem, ale určite majú majstra sveta v keirinu, olympijského víťaza asi nie, ale olympijského medalistu tiež majú v drahovej cyklistike v keirinu alebo vo šprintu. Takže akože tam tá drahová cyklistika, špeciálne tá šprinterské disciplíny sú veľmi rozšírené a tým pádom aj ten cyklistický cestný tým bol viacej akože šprintersky založený, ale práve vtedy sa stali také akože zmeny v UCI bodovaní, že viacej sú bodovaní akože celkové víťazstva než víťazstva v etape. Takže celkovo ten tým sme sa snažili akože trošku pretransformovať, aby sme boli konkurenčne schopní aj v celkovej klasifikácii. A vlastne v ten rok, čo som tam bol, tak sa im podaril akože prvý taký vážnejší úspech, že sme dosiahli biely dres, ktorý bol pre najlepšieho Aziata okolo Langkawi, čož pre nich bol úplne akože top závod a ináč celkovo akože to okolo Langkawi akože určite zvučné meno v tej cyklistike, takže tam sme
vlastne dosiahli takýto úspech, čo už oni boli radi a ja som bol rád, že vlastne som sa k tomu dopomohol. Hele, a teď mě tak napadá, uvidíme někdy malajského sprintera v evropském týmu? Nějakýho, myslím, jako fakt top sprintera? Je o ně vůbec jako zájem? Vieš čo, je to veľmi dobrá otázka a keď som tam bol, ja už teraz neviem, aké sú tam podmienky, lebo tiež je to už pár rokov za nami, ale vtedy oni ani nemali akože úplne tú motiváciu sa tlačiť do Európy, lebo oni akože vlastne v tej Asia Tour alebo v tých končinách boli jeden z najlepších tímov a dokonca ešte dodnes sú, je to ten Terengano Cycling Team, čo dodnes existuje a dodnes je jedna z azijských špičiek. Oni akože ani nemajú akože úplne tú nutkanie sa tlačiť do Európy, lebo v Európe by sa vôbec nepresadili a pre nich je to oveľa dôležitejšie tie závody tam v Ázii, lebo vlastne tie sponzory a všetko je to vlastne založené akože v Ázii a to, že prídu do Európy, aby mali akože priemerné výsledky, tak to úplne akože nepere a ani to nemotivuje, že by sa dostali do World Tour alebo že by sa dostali niekde von. Viem, že tie pretekári, ktoré som mal v tíme, tak boli ako brané, že ich poznali akože v tom regióne a že fakt boli akože celebrity, dá sa povedať. A aj finančne boli ináč ohodnotení veľmi, veľmi nadpriemerne, čo sa týka tamojších tých pomerov. A môžeš nejak popsať třeba rozdíl mezi azijskou a evropskou cyklistikou, ať už třeba v rámci toho závodění, nebo jestli jsou tam jiný druhy závodů, jakou to tam má podporu u fanoušků, u sponzorů? Veľmi, veľmi je to podporované od štátov alebo od štátnych aparát. Veľa pretekov sme spravili alebo sme boli v Číne, kde vlastne akože všetky tie preteky sú organizované vlastne Čínskou cyklistickou federáciou. Dobre finančne dotované a aj relatívne dobre organizované, ale keď sa bavíme o tých vyšších kategóriách, tak tým, že sú veľmi dobre finančne dotované, tak rádi tam prídu týmy aj z Európy a viem, že jeden z takých najväčších pretekov, alebo určite najzaujímavejších pretekov, čo som bol, tak bol okolo Qinghai Lake, alebo že ten Tour of Qinghai Lake, čo vtedy tiež bolo pročkový závod a tam sme mali akože vtedy Lampre ako World Tour team a boli tam pro týmy ako Partiani a tie predošlé tie italské týmy. Čo sa týka závodenia, tak veľa etapov je tam založených na ten šprint, alebo majú akože šprinterský dojazd, potom jeden alebo maximálne dva sú akože nejaké brutálne ťažké kopce, že nejaký 20-kilometrový kopec tam šupnú ako nakoniec a vlastne v podstate jeden kopec rozhodne celkovo akože tie preteky v celkovej klasifikácii. Tak se možná přesuneme k otázkám ohledně přímo tvojí pozice sportovního ředitele. Co je vlastně nejtěžší část té tvojí práce? Je to třeba získání nějaké jako autority v rámci toho kolektivu nebo vůbec jakoby důvěry v to, že děláš správný rozhodnutí a že ten tým se na tebe může jako spolehnout, nebo ty závodnice? Ja si myslím, že si to popsal veľmi správne a veľmi dobre, lebo keď človek ako športový riaditeľ má autoritu a má hlavne dôveru v závodníkoch, tak v tom personálu, tak to je jednoduché potom akože vychádzať s každým. A vlastne ja si myslím, že taký dobrý športový riaditeľ alebo dobrý tréner obecne, keď už sa bavíme, akože veľmi, veľmi jasne vidím tú paralelu medzi tými manažérmi, ktorých vidíme akože na tých fotbalových ihriskách, ktorí tam riadia ten tím a medzi športovými riaditeľmi. A nedávno vlastne bola aj informácia, že vlastne ten hlavný športový riaditeľ prešiel z Vismy do nejakého futbalového tímu, čo mi úplne dáva zmysel, lebo v podstate je to ako podobná pozícia a dokonca si myslím, že futbaloví manažeri, futbaloví tréneri, tí špičkoví by boli takisto špičkovými športovými riaditeľmi v cyklistike. To je zajímavý, no. Takže tie kvality sú tam, akože dá sa povedať rovnaké, že dobre vychádzať s ľuďmi a mať tú dôveru a tú autoritu. Hlavne akože tá komunikácia s tými ľuďmi je si myslím, že je tá kľúčová. Jasně, umět navnímat ten tým, ty lidi tam kolem sebe. Takže vlastně jako
ta disciplína, jako konkrétní sportovní disciplína není asi až tak zásadní jako ty soft skills v tom, jak umíš komunikovat s těma lidma a jakou umíš asi vytvořit třeba i atmosféru v tom kolektivu a nějak ty lidi pospojovat. Asi tak. Hele, začínal si u chlapu, jak už bylo řečeno, ale teďka se věnuje ženské cyklistice a to docela úspěšně. Jaký vnímáš rozdíly mezi tady těma dvěma světy? Počkat, ještě jinak. Je rozdíl mezi ženskou a chlapskou cyklistikou větší, než kdyby šel z cyklistiky do fotbalu? Veľmi dobrá otázka. Asi akože netrúfnem si na to odpovedať, lebo akože vo futbale som ešte nepracoval. Ale som robil futbal mimochodom, takže ako, kopal som do míču, tak sa řekne. Ale je tam veľký rozdiel. Je tam veľký rozdiel, a či akože väčší rozdiel medzi futbalom, mužským tímom a mužským tímom v cyklistike, alebo mužským tímom v cyklistike a ženským tímom, tak to si nedokážu na to odpovedať, ale určite čo ja viem, tak v mužskej cyklistike treba viacej autority a v ženskom týme zase viacej empatie. To je také obecné a celkovo sa mi zjaví, že v tých ženských kolektívoch viacej prevládajú emócie a keď vlastne oni sú, ako baby sú viacej akože emočne založení. Takže keď dobre podchytíme tú emočnú stránku tých jednotlivých výkonov, tak na poli už máme vyhrané. Takže si myslím, že cez tú emočnú stránku vieme, alebo baby vedia podávať oveľa väčší výkon, než sami sebe si to dokážu predstaviť alebo povedať. Takže u těch chlapů je to třeba víc takový pragmatičtější a u žen víc jako emotivnější, jo? Presne tak. Jasný. Hele, máme tady otázku, kde ti to sedí víc, ale vzhledem k tomu, jak se vyvíjí tvoje kariéra, tak si myslím, že to je asi jasný. Nebo se třeba vidíš časem v nějakým mužským World Tourovým týmu? Musím povedať, že mal som, alebo nechcem sa teraz akože tváriť, že aký som super, ale mal som aj nejaké ponuky z mužských worldtourových tímov, ale momentálne sa cítim veľmi docenený a cítim sa tu fajn, akože v tomto kolektívu a čas ukáže, ale zatiaľ sa mi to páči a zatiaľ ja sa cítim tu fajn a kým mám tomu týmu niečo dodať osobne, tak ja si myslím, že je to dobré a v podstate každý rok je to niečo iné, takže ani nemôžem povedať, že by to bola nejaká taká rutina. Už by som trošku ako chcel mať tú rutinu, že už pôjdem akože 10. Flandry a už v podstate viem všetky tie cesty okolo Flander, Spakru, ale zatiaľ to tak nie je. Zeptám se možná úplně naivně, ale asi nám neprozradíš, odkud přišla nabídka. Ne. Dobře, já jsem si to myslel, ale úplně to chápu. Hele, v posledních letech je trendem u těch týmů, že mají svoje development týmy. Taky se v poslední době stalo to, nebo děje to, že ty chlapský týmy se buď spojují, nebo vytvářejí nové ženské týmy. Vy jste trošku něco jiného v tom Canyon SRAM. Vy nemáte žádnou mužskou verzi. Plánujete něco takového? Byla taková nabídka, nebo je to vlastně cesta, kterou vy chcete jít a držíte si ji? Určite boli, akože sám viem, že tam boli rozhovory o tom, že by sme spojili s nejakým mužským tímom. Boli o tom, že by sme sa spojili s ďalším tímom ženským, ale ja si myslím, že naše vedenie má celkom akože jasné smerovanie a zatiaľ to tak vyzerá, že nebudeme sa spojovať s žiadnym tímom. Samozrejme nemôžem povedať, čo bude, alebo ani sám neviem, čo bude budúci rok. Pre mňa je to super, že vlastne ako je to tím, akože, ktorý je trošku ako iný, že v podstate v tom ženskom pelotóne sme my a SD Works, ktorý není nejako spojený s ďalším akože World Tour tímem a hlavne z tých popredných tých World Tour tímech. Takže si myslím, že tá cesta je dobrá, mne sa to osobne páči. Na druhej strane je to akože relatívne akože veľká nevýhoda, lebo my všetko akože musíme vybudovať sám, aj tú logistiku a hlavne to zabezpečenie, to zázemie toho tímu, takže musíme mať vlastné vozidlá, nikto nám to nepožičia. Musíme mať vlastný stav, takže nie je to tak, že my sme to rotovali s nejakým ďalším tímom, takže je to aj ako istá nevýhoda, ale skôr si myslím, že to je výhoda, lebo náš tým zase není až taký veľký, než nejaký ďalší mužský tým.
OK, hele, v rámci toho, že ty už jsi jakoby na vysoké pozici v tom týmu, tak vnímám, nebo já jsem to třeba vnímal tak u mužského týmu Bory, že tam bylo cítit to, že to je německý tým, že má německý management, německého sponzora a bylo to vidět i na složení toho týmu, jo, jako co se týče národností těch jednotlivých závodníků. Je u tebe třeba šance, že bys byl takovou jako v úzovkách zkratkou pro český a slovenský závodnice, že bys prostě měl tu možnost jakoby jim víc pomoct nebo víc vstříc v tom, aby si vytáhl třeba ať už do vašeho development týmu nebo přímo jako do vašeho World Tour týmu? My jsme těž německý tým. Jasně, ale ty seš, jo, jako beru to s ohledem na tvoji pozici. Jasné, ale fakt je, že management je německý, alebo dajme tomu, že väčšinový majiteľ je nemecký. Sponzora máme nemeckého, tým, že Canyon, akože ten najväčší sponzor je nemecký, ale si myslím, že dostaneme sa naspäť k tej predošlej otázke náš trošku, že to naše smerovanie vždycky bolo, aby sme vytvorili niečo také multikulturálne a aby to bolo na jednej strane akože aby to oslovilo väčšiu masu ľudí, aby to nebolo len, že to ďalší akože kvázi tým niekde v Európe, ale fakt, aby to oslovilo tak ľudí v Severnej Amerike, v Ázii, v Európe a všade na svete a to odzrkadli aj na zložení týmu. Takže trúfam si povedať, že my sme jeden z tých najmultikulturálnejších tímov vôbec v cyklistike. A čo sa týka, akože, či môžem byť skratkou akože pre Česko a Slovensko, tak by som povedal, že nie, lebo u nás v podstate má každé otvorené dvere. Či je to zo Slovenska, alebo či je to Čiech, alebo z hocikade zo sveta. Do World Tour týmu sa dostane na základe výsledkov. Máme ten development team, čo o tom sme sa ešte nebavili, ale si myslím, že to bol docela veľký milník aj v mojej kariére, lebo začal som pracovať u toho development týmu Canyon SRAM, čiže Canyon SRAM Generation. Interne ich voláme tiež Generation Team. A vlastne tam je to jasné vidieť, že akože ten tím je veľmi, veľmi založený na tej multikulturálnosti a snažíme to otvoriť akože celkovú tú cyklistiku pre jazdkyne, ktoré pochádzajú vlastne akože z Afriky alebo z Južnej Ameriky, alebo obecne povedané z cyklistických národov, kde ešte cyklistika není tak zakorenená. Ty jsi mluvil vlastně o těch nebo o zemích, které se cyklisticky teprve rozvíjejí a mě napadá, co říkáš na místo, kde se bude konat mistrovství světa v cyklistice letos v silniční. Bude to Rwanda? Bude to Rwanda. Dokonca my sme mali, alebo dokonca máme majsterku Rwandy v tom našom development týmu. Takže nehovorím, že som tam bol, ale dá sa povedať, že celkom dôverne poznám tie miestne pomery a z čoho oni akože vychádzajú tie cyklisti. A ja si myslím, že na jednej strane je to super, že to bude v Rwande, ale na druhej strane trošku sa obávam z tých organizácií miestneho. Oni spravili jeden akože super vec a to, že vlastne akože to neorganizuje nejaký miestny organizátor, ale to vlastne v spolupráci do ASO. Mm-hmm. A ASO má aj prsty v tej organizácii okolo Rwandy, čo je zase dobre, lebo ASO prinesie tam vlastne ten know-how, ako to organizovať tie preteky a ako vlastne oni to musí vypadať a aby tam bol ako proste ten prenos a všetko, aby to klapalo. Takže si myslím, že to je dobrý smer a ja si myslím, že to bude úplne v pohode. Na druhej strane, ďalší akože taká trošku obava, že tým, že ako v Rwande nekonajú úplne akože nejaké medzinárodné eventy, každý rok, takže si myslím, že každý z toho chce potom zobrať akože kúsok svojho koláča a už teraz viem, že niektoré hotely na tom sú samozrejme akože nabaliť, takže tie hotelové pokoje, hotelové izby budú ako celkom drahé a celkovo ten zájazd alebo výprava to bude stať ako celkom veľa pre tých zväzov. Právě už se proslýchá, no, že některé týmy vlastně osekají ty mládežnické reprezentace právě skrz rozpočty. Že si to tady v těch mladých jim trošku neuškodí, no. Ale tak ty největší hvězdy tam asi přijedou nakonec. Ja si myslím, že no práve to je tak akože taká
kontroverzná otázka, že tie majstrovstvá sveta by mali byť akože práve pre tých juniorov alebo aj pre tých juniorov a pre tie mládežnícke kategórie. Z toho hľadiska je to trošku ako nevýhoda. Na druhej strane výhodou bude, že určite tam dostanú jednoduchšie tie krajiny ako napríklad do Európy. Hoci musím povedať, že som videl nejaké štatistiky, že teraz naposledy v Švajčiarsku tam bolo rekordný počet reprezentovaných krajín. My jsme možná teďka maličko odbočili ve chvíli, kdy ty jsi mluvil vlastně ještě o tom development týmu a o té možnosti pro český a slovenský závodnice. A zeptám se úplně na rovinu. Nestál váš tým o Viktorii Chladoňovou? Je to dobrá otázka. Ja som bol s jej otcom v kontakte. Ja si myslím, že to už teraz vlastne podpísala a je to vonku a už vlastne teraz, jak už spolu hovoríme, tak už ona odzávodila prvý závod v drese Visma Leasebike. Boli sme v kontakte, lebo samozrejme taký talent, jak je Viktória, tak každý jeden tým by chcel mať v týmu a chcel som to trošku ako tým, že ako ja som tiež zo Slovenska, takže že aj u nás by samozrejme mala dobré podmienky a si myslím, že vybrala správne a dúfam, že raz bude tiež závodiť za nás. Já musím jenom říct, že samozřejmě jsme si naposlouchali nějaký podcasty s tebou a ty si v lednu roku 2023 zmiňoval její jméno s tím, že vidíš, jako, že to je velký talent do budoucna. Takže to tím musíme akorát tady vyseknout pochvalu, že evidentně máš fakt čich na velký talenty, protože Viktoria rozhodně velký talent je a máme se na co těšit v jejím podání. A tak je to v podstate, to bolo samozrejme, sledujem tak českú slovenskú scénu veľmi, veľmi podrobne, ale je to aj časť mojej práce, alebo hlavne to bola časť mojej práce aj do dnes deň je, že my proste chceme ten tím vytvoriť akože z takých talentovaných mladých jazdcov. Takže samozrejme každý ten športový riaditeľ, ktorý má tú víziu, tak musí mať prehľad o tom, že aké sú tam talenty v tých juniorských kategóriách a ktoré sú perspektívni a s ktorými by sa dalo ako nadviazať kontakt. Takže ja si myslím, že je to docela akože bežná prax. Teď mě teda napadá tím pádem, můžeme tady tu vlastně tvoji predikci z roku 2023 trošku aktualizovat. Vidíš teďka aktuálně nějaký velký talenty, ať už na Slovensku nebo u nás v Čechách? Někoho bys takhle zmínil? Na Slovensku bohužiaľ teraz musím povedať, že nie. Hoci tam, ja si myslím, že alebo dúfam, že proste tým, že Viktória podpísala vlastne do takého zvučného tímu, jak je Visma Leasebike, tak to priláka akože ďalšie baby do cyklistiky a že do budúcna sa bude dať z čoho vyberať. V Čechách je to akože taká otázka, že často sa mi stáva, že niektorá pretekárka, ktorá je ako výborná juniorka alebo super kadetka, výborná juniorka, trošku sa vytratí do toho prechodu do 23. Tam akože prichádza akože trošku, že OK, že vyskočí nejaké meno, že má dobré výsledky treba z cyklokrosu. Viem, že aj v Čechách, ale aj na Slovensku cyklokros je veľmi akože populárny a si myslím, že to je dobrá cesta pre tie mládežnické kategórie a takisto horáky, takisto keď mi vyskočí nejaké meno, ktoré dáme tomu, že zájde nejaký výsledok v cyklokrosu alebo na horákach, alebo nedaj Bože na ceste a viem, že má, dáme tomu bicrossovú minulosť, tak to je už super proste predikcia pre mňa, že už má za sebou proste nejaké tej technické disciplíny, ale takisto sledujeme aj dráhovú cyklistiku. Takže všetko, keď toto klapne dokopy, tak začneme sa o to zaujímať. Že ako trénuje ten daný junior. A občas sa nám vyskočí, že tí juniori sú na tak vysokej úrovni, že sú super talentovaní, majú výborné výsledky, ale sú, dá sa povedať, na strope svojej výkonnosti a nie sú perspektívni. Preto som hovoril, že hľadáme takých, ktorí sú talentovaní, ale aj perspektívni do budúcna. Takže chceme, aby ten prechod do 23 by bol len jeden akože ďalší kročík k tomu, aby sa stali úspešnými pretekármi v kategórii elit.
A myslíš, že to je tím, že se že jakoby uspíší ten tréninkový proces a jakoby zbytečně rychle trénují už třeba v těch juniorkách a mají ten potenciál rozvinout až později, nebo to je prostě tím, že narazili na nějaký svůj strop a prostě dál už ta výkonnost jako není, i kdyby k tomu došli jakoby později? Teraz akože zabrúsime na tenký led, jak sa řekne. Poďme na to. Ale ja si myslím, a teraz to bude akože dosť kontroverzné, ale obecne si musím povedať, že tá príliš jasné to vidieť u nás, tým, že som v tom aj vyrastal a tým, že som v tom aj celkom doma, akože v tých českých a na slovenskej scéne. Takže veľmi, veľmi často vidíme, že veľmi rýchla je tá špecializácia či už na cestu alebo na tie vytrvalostné disciplíny u tých mládežníkov. A teraz sa nebavíme len o žien, ale obecne alebo celkovo ako v tej cyklistike. Vidíme proste kadetov, ktorí trénujú s vatmi a riešia FTP, laktát a critical power a pomaly vedia o tom viacej než ja, o tej celom tréningovom procese a to nie je dobre. Proste taký pre mňa akože super kadet je, alebo super, dajme tomu, kadet ani nie. Proste kadetskú kategóriu, ako treba ako, než zabudnúť, ale proste pre mňa je dôležité, že príde junior, ktorý je vlastne akože má výborné výsledky a netrenuje s wattmetrom. Proste jazdí len na pocity a má to navnímané tie pocity a nebol vôbec dobrý kadet treba. Že v kadeckých kategóriách proste sa tak vyzávodil a nie, že proste tam ešte sa bavíme o tom, že niektoré 15-roční chalani vyzerajú ako 23-roční, že proste už majú bradu, už sa holia a proste všetko. Takže vyhrávajú tie preteky kvôli tomu, lebo sú väčší, silnejší a viacej vyspelejší. Takže si myslím, že toto není dobrá cesta. Takže pre mňa je super junior taký akože trošku akože primeraný k veku a netrenuje s wattmetrom, ale má dobré výsledky. To je skvělý, to je jako jedna z nejlepších věcí, co v tom našem podcastu kdy zazněla tady to a jsem jako strašně rád, že to říkáš. Že prostě... My jsme se o tom nedávno bavili, jako my máme v Česku mistra Evropy do 13 let nebo něco takového, jako mně to přijde úplně šílený. A potom, na Slovensku těž. Jo, a potom, že jo, vidíš ty... To vybavení, co mají ti děcka, říct, že jo, nemají se vlastně v tomhle kam posunout a hlavně ty říkáš, že jo, že v tom tréninku a jakoby tady v tom rozvoji oni se nemají kam posunout. Prosím, ať si to poslechne každý ambiciozní rodič a trenér tohle. A na druhou stranu i pro ty, kteří jsou třeba právě v těch výsledkách trochu níž, tak tady je dobře vidět, že vlastně není nutný ve 14 jezdit 3krát na Malorku a mít to nejlepší vybavení. Skvělý. Děkujem za to a doufám, že si to co nejvíc jsem rád, že jsem vám spravil radost. Jo. Já tam mám teďka nějaké otázky na ženskou cyklistiku. Já totiž jsem docela fanda, mě to hrozně baví se na to koukat v televizi. A mně se na tom právě líbí trošku ta jinakost oproti té mužské. Třeba to, že je trošku chaotičtější, možná někdy méně taktická, což asi souvisí trošku s těma emocema, jak jsi o tom předtím mluvil. Teď já nevím, jak položit tu otázku. Mně přijde blbý říct, jestli je cílem se přiblížit k té mužské, jestli třeba ta chaotičnost a ta menší taktika, jestli je tím, že nám teda asi přirozená, nebo jestli je teprve vývojově ještě třeba trošku níž, řekněme. Ja si myslím, že sa to vyvíja, ale nebude to nikdy ako mužská cyklistika. Lebo ako teraz, keď to bereme akože strašne pragmaticky, tak tiež máme akože Giro, Vuelta Tour, alebo 3 Grand Tours, ale väčšinou sú to vlastne Tour bude teraz 9 etapové, alebo 9 dní to bude trvať. Historicky bolo najdlhšie akože vždy Giro, ono to bolo 10 etapové, dávno, proste 20 rokov to bolo 10 etap a basta a toto bolo proste jediný taký akože reálny Grand Tour, ale nemyslím si, že by to malo byť ako, keď sa bavíme o tej mužskej cyklistike, že ja si nemyslím si, že v ženskej cyklistike je úplne nutné mať proste 3týždňové etapáky. No to taky doufám, že snad ani nikoho nenapadá. Ale akože boli už také akože ohlasy, že to není Grand Tour, lebo to nemá 3 týždne, ale proste ja si myslím, že ten strop bude nejakých na tých 10, maximálne 11 dní, proste viacej nie. Ale celkom sa mi to akože páči, akým smerom sa to vyvíja, lebo už teraz vidno, že už je to viacej akože rozfázované alebo rozšpecifikovanejší, že už proste netreba mať alebo nestačí mať
jednu super závodnici, jak bola Anna van der Breggen kedysi, alebo Annemiek van Vleuten, že proste dokázal vyhrať v podstate všetko v tom danom kalendári. Ale už sú proste šprintery, už sú viacej pretekári do kopcov alebo na celkovú klasifikáciu, sú viacej akože špecialisti na časovku a tak ďalej. Takže ja si myslím, že sa to stále ešte vyvíja a to bude ďalej a ďalej vyvíjať, lebo celý ten peloton akože sa to vyrovnáva. Ja si myslím, že to je skôr spojené s tým, že tá ženská cyklistika len prednedávnom sa sprofesionalizovala a furt sa ešte len viacej a viacej sprofesionalizuje. Takže 5 rokov dozadu v podstate len boli nejaké 3-4 týmy, ktoré dávali pretekárkám výplatu a tie baby nemuseli ako pracovať vedľa tej cyklistiky. Teraz už je 15 tímov plus ďalších nejaký pro týmy, ktoré dávajú normálne výplatu, z ktorého sa dá vyžiť celkom obstojne a tým pádom už nemusia riešiť ďalšiu prácu, už môžu sa sústrediť čisto na ten tréning. To znamená, že pred pár rokmi ten rozdiel vlastne v tom tréningovom manku sa to už vyrovnalo a vidno to, že už sa približujeme k tej hranici 1 milióny, že už to proste boli tie kulárne reči, že bolo ponúkaný 1 milión eur na zmluvu pre Forering minulý rok. Od UAE tuším, že to bylo? Od UAE. No a vlastne to je jedno, ale už tým, že už sa to o tom hovorí, nemusí to byť nutne pravda, ale už to akože reálne sa k tomu približujeme, ale stále ešte nie sme na úrovni, jak sú muži, takže tým pádom aj tie budžety tých tímov nie je na úrovni mužov. To znamená, že my sme tiež neže limitovaní, ale ako samozrejme nemáme toľko finančných prostriedkov, aby teraz celý tým sme držali vo výške celý rok a aby sme to tým pádom využívali tú výšku. Takže musíme to trošku tak naplánovať, že ktoré sú tie naše najdôležitejšie preteky, kde ako raz alebo dvakrát do toho roka pôjdeme s týmom alebo pôjdeme s tými vybranými závodníkmi do výšky. Mm-hmm. Například. A třeba v rámci klasikářských závodů, když se tady bavíme o těch financích, si třeba pro stejný prize money u žen i mužů? Ani nie. Je to taká fakt, že banalita, že na tom to, že či dostanú teraz akože rovnaké prize money, je to skôr ako taký marketingový ťah, že áno, my akože podporujeme tú ženskú cyklistiku, ale ja si myslím, že to ako reálne nemá žiadny dopad, lebo nemá to dopad na tie týmy a tie týmy poprvé akože zamestnávajú tých závodníkov. Takže Takže v důsledku by bylo lepší, kdyby bylo prostě spíš víc přímých přenosů nebo delší ty přenosy těch závodů. Presne tak. To by mal, ako samozrejme nemôžem povedať z tej stránky, akože samozrejme pretekárkovi povedal, že jasné, že chcem zarobiť viacej, ale napríklad ten tým rozmýšľa trošku inak, že napríklad na čo by sme išli do Austrálie na tie preteky, keď to akože neplatia tam letenky, neplatia tam, ja neviem, proste ubyto, alebo veľmi obecne povedané, na čo by sme my ako tým vycestovali na nejaké preteky, kde je super prize money, ale oni nezabezpečujú nám ubytovanie, nezabezpečujú alebo neprispievajú na cestovné náklady a tak ďalej. Jasne. Alebo dokonca nemajú treba priamy prenos. Je to určite by sme to zvážili, že tak na také preteky by sme asi nevycestovali, keď nám to nedáva žiadny benefit. Hoci pretekári by tam chceli akože ísť, lebo pre nich je to super, lebo oni by tam zarobili, ale... Ale dostáváme se vlastně v tom trošku na začátek v tom, jak říkal, že ten tým už musí být řízený jako perfektní firma a musí se dívat i na ten marketingový dopad nebo na ty vůbec jako finanční situaci toho týmu a na to fungování. Presne tak. My potrebujeme sa zviditeľniť pre viacero ľudí a tým pádom vlastne takto to je, akože teraz sa bavíme o tej ekonomiky toho celého športu. Ale zaujímavé športy sú tie, ktoré sú v telke. Už chvála Bohu, aj ženská cyklistika je viacej v televízii a už v podstate už každý jedný preteky, na ktoré vycestujem, má priamy prenos, takže je to super, takže tým pádom sa to dostáva k širokým masám alebo širokým ľuďom. Hlavne akože tam ten najväčší akože taký boom bol vtedy, keď ženská cyklistika sa dostala vlastný Tour de France. Lebo Tour de France samotný je tak silné meno, že niekto ani nevie, čo to je cestná cyklistika, ale počul o Tour de France. A toto je práve to, čo my alebo tie týmy potrebujú.
V rámci toho současného fungování a trénování, jak jsou na tom ženy versus muži? Kolik ty ženský toho třeba odtrénují ve srovnání s těma chlapama? Je to veľmi individuálne. Aj toto vidím aj na tom sústredení, že samozrejme snažíme sa to mať nejako akože organizované, takže máme organizované skupiny, ale podľa okolností sme teraz akože v rovnakom hoteli z Israel Premier Tech. V podstate ten základ je ten istý. Možno tie objemy sú trošičku menšie, ale není to nejaký markantný rozdiel. Ale tie intervaly, celý ten prístup je veľmi, veľmi podobný, alebo dá sa povedať taký, jak je třeba jeden z tých top pro tímov, jak je Israel Premier Tech. Takže vlastne sa to liší fakt jenom v tom objemu. Áno, a aj to je celkom akože individuálne, lebo trošku inak trénuje Kasia Nevadoma, ktorá už má teraz 30 rokov a je akože pretekárka na celkové hodnotenie a už má nejakých 10x rokov kariéru za sebou ako nejaká taká, ktorá dajme tomu 3. rok jazdí elitu. Jasný. A jak jste na tom s moderníma trendama? Používáte nějaký IT vychytávky, nějaký nové technologie, umělou inteligenci a podobně? Používam všetko. Ja si myslím, že v tomto smeru sme ako jeden z takých ľadoborcov, lebo fakt používame alebo používali sme v minulosti aj také technológie, ktoré boli v podstate len chvíľku na trhu. Takže samozrejme používame aj AI technológie. Určite sme do toho ešte nezašli takým spôsobom, jak to niektoré technologické spoločnosti, ale už sme akože rozvíjali nejaký kontakt aj s technologickými spoločnosťami, aby sa nám to uľahčil treba prípravu na preteky, ako nám ako športovým riaditeľom. Na druhej strane vždy sa bavíme o nejakých ľudských bytostiach a o človeku, takže ten humánny kontakt je, že tam je nejaký ten trenér, ktorý sa na to pozrie a povie na konci dňa, že super, to bola dobrá práca, alebo vieš čo, toto by sa dalo akože trošku aj inak spraviť, alebo toto vidím, že sme boli niekde a tam ste nepretočili správne, alebo niečo, tak je to určite iné, než by to povedala nejaká umelá inteligencia, hoci si myslím, že tá umelá inteligencia by to vedela spraviť takisto, ale nebol by tam ten kontakt s tím člověkem. OK. Hele, v rámci té ženské cyklistiky vidíš něco, co ji třeba ovlivňuje jako negativně, co jí nějak třeba škodí, nebo naopak, co jí ještě může jakoby víc pomoct v nějakém rozvoji? Tomu škodí? Tak to je zaujímavá otázka, ale ja si myslím, že ja nie som úplne fanúšikom tých výrokov, jak sme akože doteraz riešili, že musia mať akože ženy rovnaké prize money alebo rovnaké toto a skôr si myslím, že ja si myslím, že bolo to dosť akože agresívne riešený aj z tej stránky UCI, že oni proste povedali, že toto je akože minimálna suma, čo musíme dávať pretekárkam ako výplatu. No zo začiatku to bolo akože celé boj, aby sme to vlastne vytvorili tie podmienky, aby sme mohli mať mohli by sme dovoliť proste vyplatiť tie peniaze pre tie pretekárky, preto to bolo tak, že vždy, keď je to niečo také akože agresívne, že to není dopredu nahlásené a tie týmy sa na to nemôžu dostatočne v predstihu sa pripraviť, tak je to dosť turbulentné, ale musím povedať, že vďaka našim partnerom sme zatiaľ to vždycky ustáli a dúfam, že čím ďalej, tak tým to bude náročnejšie proste to ustať, preto sme to museli, jak som povedal na začiatku, tak to trošku rozdeliť ten celé to fungovanie toho týmu. OK. Přejdeme k něčemu veselýmu? Jasně. Váš tým i vlastně pod tvým vedením jste loni vyhráli Tour de France, takže gratulujem. Protože ty jsi jako jeden z mála Čechů nebo Slováků, který vlastně byl součástí toho vítězného týmu. Tak jaká za tím vítězstvím byla cesta? Obětovali ste tomu hodne? Obetovali sme tomu docela dosť. Ako celkovo si myslím, že tá príprava bola ja si myslím, že dobre postavená. A verím tomu, že tá cesta musí byť akože jasne daná, že čomu smerujeme a čomu smeruje vlastne akože tá príprava a celé tie prípravy akože na ten
na ten veľký závod a historicky, ako už teraz bolo to vlastne ako tretí Tour de France. Po každom sme mali tam ako celkom dobrý výsledok. Takže na prvom Tour de France sme mali ako že najlepší tím. Druhý v Tour de France sme získali puntikatý dres pre najväčšieho vrchára a teraz do tretice všetko dobré, tak sme vyhrali celkovo. Takže dúfam, že sa nadviažeme na té, ako nebolo to úplne jednoduché a si myslím, že sme spravili spousta chýb počas aj prípravy na ten túr počas samotných etapách, takže si myslím, že určite na to nepozeráme tak, že super sme vyhrali, takže ako teraz sme v suchu a už nič nemusíme ďalej riešiť. Ja si myslím, že sme sa učili z tých chýb, čo sme spravili a dúfam, že budúci rok tam postavím ešte silnejším tímom a ešte viacej pripravený. To je právě další otázka, tady mám. Jak je náročný vlastně v tuto chvíli už proces přípravy obhajoby? Protože to je právě to, co říkáš, asi docela náročný. To bude ako psychicky náročný, ako ten tlak, že ako my sme tam tí ktorí akože obhajujú, ale ja si myslím, že keď práve nepripustíme ten tlak, že ako my musíme obhajiť, lebo my sme proste obhajcovia a budeme jazdiť tak, jak sme jazdili vlastne doteraz, tak si myslím, že máme zase reálnu šancu, aby sme to obhajili. Pre mňa bude dôležité, aby sme tam prišli s tímom, ktorý je tam fakt ako pripravený ako tím a nie aj len ako jednotlivec na dobrej úrovni. A ty si už o tom mluvil, že vlastně ta ženská Tour de France byl dost velký jako moment v rámci celé té ženské cyklistiky. Cítili jste nějaký jako zvýšený zájem obecně po té Tour de France vyhrané? Určite. Ja si myslím, že Tour de France, to bol môj prvý Tour de France. A každý mi hovoril, že Tour de France to je niečo úplne iné, že to je totálne, to sú iné závody. Takže mal som brutálny rešpekt voči tomu, že ja som ako OK, som mal nejaké ako závody už odjazdený, ale Tour de France to som ešte nikdy nešiel. Ale fakt je to, že ten záujem médií a záujem tých ľudí ohľadom toho Tour de France je jako násobně väčší než hocičo jiné. Třeba máte teďka, nevím jestli úplně jednodušší, ale trošičku lepší pozici i v rámci sponzorů? Že když už jste ti vítězové, že prostě už na to lidi líp, nebo ty firmy líp slyší? Si myslím, že áno, ale nemôžem na to úplne odpovedať, lebo toto je zase pre ten biznisový, ale viem, že to dopomohlo, teraz už vlastne máme ďalšieho menodárneho sponzora, takže už sme vlastne do 2025 roku sme Canyon SRAM Zonda Crypto a viem, že toho Zonda Crypta práve to zavážilo, že sme to vyhrali, že to vyhrala Polka a že to vyhrala Kasia Nevadoma. Takže tieto tri, dá sa povedať, menovateľe, tak tam práve zavážili toho sponzora. Hele, a teďka už asi se blížíme k závěru, tak jenom se zeptáme možná na takový spíš jako osobnější věci. Jak vůbec se ti daří kloubit osobní život s takhle náročnou prací, protože předpokládám, že doma se asi moc neohřeješ, že trávíš na cestách spoustu času. Dokonce si myslím, že víc než samotní závodníci. No a kolik vůbec ty strávíš na kole času? Na kole to viem presne, že to je veľmi málo. Ja si myslím, že minulý rok som mal, ja neviem, nejakých 2500 kilometrov, ani nie, nejakých 2000 kilometrov a fakt akože sporadicky, keď akože raz za čas sa mi podarí akože na to kolo dostať, tak ako OK, odkrútim to, ale už to nie je tak, že 2,5 hodiny odkrútim a potom som celý deň ako totálne off, že už to nie je úplne žiadna sranda. A čo sa týka dní z domova, tak si myslím, že sa to pohybuje niekde okolo tých 150 a 140-150 dní. A mám na to akože relatívne dobrý recept, lebo žijem v Girone a akože už aj ten náš jeden z tých tímových hubov alebo tých tímových centier máme Girone a kvôli tomu práve sme sa presťahovali do Girony, lebo je tam pekne, aby som viacej času trávil akože doma, takže tým pádom sme zariadili akože náš domov v Girone s mojou súbenkou, takže keď nie som na ceste, tak pre mňa je dôležité, aby sme neboli rozlietané zase každý niekde inde, takže si myslím, že je to veľmi dôležité, aby sme mali jeden bod, kde sa vrátime vždy doma. Či je to na deň, alebo na 2, alebo na týždeň, alebo na 2. Vždy je to dobré proste prísť tam na to jedno miesto. To je dobrý lifehack. A keď je tam ešte letecké spojenie super, tak je to totálne top. OK.
No ale na závěr některé dotazy našich posluchačů jsme zodpověděli už v průběhu, tak k tomu se úplně nebudeme vracet. Nicméně tady máme jeden speciální dotaz ještě. Ten určitě neuhodneš, od koho přišel. A ten dotaz zní, jaký téma si řešil se svojí snoubenkou po stráde minulý rok? Dobre, tak poviem tú historku. Ale poviem to vlastne, ale taký ako, je to také, nie je to tajomstvo, že mojou snúbenkou je Tereza Neumannová, je tiež profesionálna cyklistka, v konkurenčnom týme síce. Nie vždy sme sa videli na závodoch, ale práve na tom stráde sme boli spolu a ja som potom odtiaľ to ešte mal ísť niekde inde. A ona práve akože na stráde priletela z nejakých iných pretekov, takže na stráde sme sa videli na parkovisku a dali sme si pusu a keď sme sa lúčili, tak som ešte cez celé parkovisko som na ňu kričal, aby vyniesla smeti, lebo som to zabudol. Tak to je dobrý. Předpokládám, že jste tam pobavili týmový kolegy. Záleží, v jakém to bylo jazyce. Jo. No vlastne, ako pre mňa je to ináč veľmi, nie že náročné, ale tým, že spolu hovoríme tak československy, ako nám to napadne, takže pre mňa už je celkom náročné akože rozprávať plynule po slovensky, lebo tiež ma napadajú niektoré slova po česky, ale pre všetkých poslucháčov ja by som radšej tú češtinu ešte neskúšal. Dobře. Mě tak jenom ještě napadá. Dokázal by si představit, že bys byl s Terezou v jednom týmu, že by si třeba nějak šéfoval? Ne, lebo doma je šéfom ona a na pretekok som šéfom ja, takže toto by som rád držal takto oddelenie. Dobrý, tak jo. Hele, my moc děkujeme za tvůj čas. Díky. A přejeme ti, ať se ti daří v tvojí práci, ve vašem týmu, ať se vám daří na Tour a na všech závodech a samozřejmě, ať se ti daří taky doma. Budeme rádi, když budeš Terezu pozdravovat, byl taky naším hostem a byl s ní taky skvělý povídání, takže než vám přejeme, ať se vám daří a ďakujem. Mějte se krásně. Ďakujem, Ahoj. hostám. Ahoj. Díky moc. Díky. Čau. Ahoj. Ahoj.